Ahoj Koncept, ja som Nina Šošková, výtvarníčka a zakladateľka tohto krásneho projektu Contemporary Souvenir. V podstate, neviem, či našu históriu, genézu poznáte, ale teda z Propelleru sme sa vlastne minulý rok v novembri presunuli sem na Medenu 19, kde vás pozývam dovnútra. Tak toto je vlastne priestor, súčasný priestor nášho konceptu Contemporary Souvenir, kde vlastne máme barovú časť, zázemie, sklad, toalety. Máme tu aj výstavný priestor, alebo prostredkujeme vlastne v rámci konceptu aj galériu pre umelcov a dizajnerov, ktorá funguje aj v tomto pravom výklade. No a vlastne gro tu tvoria suveníry inšpirované Slovenskom od našich umelcov a dizajnerov. Vlastne tento rok máme 10. výročie fungovania, takže sa veľmi teším, že koncept funguje. A čo sa týka interiéru, tak ten som si navrhovala ja, pretože sme naozaj varili z ničoho, keď sme vlastne museli vysťahovať Propeller, tak vlastne ten nábytok odtiaľto sa sem nedal použiť, keďže bol na mieru. Týmto aj odkazujem budúcemu nájomníkovi Propelleru, že keby ho chcel, tak môže požiadať. No a vlastne vychádzala som z jednoduchých ako keby materiálov, čo je obyčajné kov, alebo teda trapezlový plech, a pomáhal mi to celé v podstate zostrojiť sochár Dionys Troško. Čo určite chceme aj povedať je, že ďakujem veľmi pekne všetkým ľuďom, ktorí prispeli na Donio, na vznik nového priestoru, pretože sme s mužom potrebovali na to nové financie a vlastne bez vás by to nevzniklo. Takže pozývam vás sem k nám na kávu, na umenie, na dizajn, na výstavy, ktoré pre vás pripravujeme do konca roka.